Takže čau, ja ťa vítam u dnešného videa a v dnešnom videu si zahráme Build Battle na Hypixely, ako môžeš vidieť za mnou. No takže dneska by som si chcel zahrať asi ten solo mode a možno potom vyskúšame aj Guess the Build, takže ideme sa dať do solo modu. OK, za 5 sekúnd začíname a ja by som sa vás chcel ešte takto spýtať, že aký typ kontentu z Minecraftu by ste chceli a proste, že aký sa vám ľúbi a tak. Takže napíšte mi to dole do komentárov, keď tak. A rozmýšľam, čo si dáme. Dáme si, že zmrzlinu. Neviem, či to vyhrá. Asi hej. Keď máme zmrzlinu, takže ako ju nakreslím? Dáme ju takto, alebo dáme do hora? Asi to bude ľahšie takto. Že čo by som si zobral na zmrzlinu, kamo? Ja som si zobral asi takú túto terakot, neviem. Nejakú takú. No, taká farba tu ani není. Ako by som to... Dajme toto a toto a nejak to urobím. Toto bude asi moc tmavé. Alebo môžeme urobiť dačo také... Toto asi nie. Toto bude možno ideál, neviem. No, takže začneme to už stavať, lebo... Ešte teraz vám hovorím, že ja som akože hrozný builder, takže neviem, ako toto bude vyzerať, ale tak akože posnažím sa. Ako robím ten korn? Takto? OK, to by asi mohlo ísť. OK, už len 4 minúty, bro, však som ešte ani nezačal. Ja zmýšľam, či to bude lepšie z tohto, kámo. To je asi moc tmavé, čo? Kámo, ja neviem, z čoho by som dal, ale asi z toho tmavého. Kámo, ja som fakt hrozný builder, takže uvidíme, čo tu dneska postavám, takže... Kámo, budem to mať ťažké. Hlavne nech to je na obidvoch stranách rovnaké, tak. Teraz by som to dal možno rovno. Takto. Tak. Jo, to už som mohol ukončiť dávno, to už tu ukončím. Takže akurát dneska som bol na zmrzline, takže toto by som mal vedieť. Kámo, to vyzerá hrozne. To musím ešte nejak dodetailovať. No to je jedno. Kámo, ako tam urobím ten tvar? Asi to úplne neurobím do šachovnice, či? A to asi tak urobím reálne. Nie, bielu tam nedám. Ja to bude vyzerať jak... neviem, nechcem povedať čo. Ale toto vyzerá zle, ten spodok. Vieš čo, ja to vyplním takto. Alebo nevyplním to touto. Kamo, ja fakt neviem, toto prvé kolo bude hrozné. Ja som si vybral takú tému, ktorú neviem ani stavať, no. No nič, tak toto poďme vyplniť. OK, takže ten kornutok akože... To vyzerá hrozne, kamo. Počkaj, to musím zdokonaliť ešte. Ale ja som ešte nezačal stavať tú hlavnú časť. Takže urobíme jablkovú daku. Kamo, asi to urobím tiež z terakoty. Urobíme nejakú jablčkovú pekne. V Minecrafte sa dosť ťažko stáva kruh, takže... No, toto bude len polkruh, to nebude až také ťažké. Takže nejak sa toto pokúsim uvariť. Dačo? Robíme jeden kopec, teda urobíme jeden kopšiek. No, nevyzerá to až tak hrozne podľa mňa. Kamo, podľa mňa skončím tak, že 10, ale nevadí. Dneska som si to už trochu trénoval. Nedopadol som úplne najlepšie. Dáme tam nejaké červené. Robíme to takto, jak sú tam tie... neviem, ozdoby, alebo jak by som to povedal. Tie lentilky, alebo čo na tom niekedy bývajú. Tak. Takže ono to vyzerá celkom dobre okrem toho korunu. No.
Na to, že to stávam ja, tak je to podľa mňa dobré. Tak, a takto by som to možno už aj nechal. Ale vtiahneme to čiernou? No nie, tak toto nechajme. Keď sem by som ešte dal nejakú červenú. Sem. Tak, a ešte čo tam býva? To už asi všetko. Ju, ešte hentá vec, čo býva niekedy na vrchu, či ti dajú tú oplátku. Ešte to by som tam mohol. Ale neviem z akej. To je tiež také, jak ten kornutok. To už tam nebudem dávať, to už sa mi tam neviem. A kámo, poďme si to hodnotiť od ostatných a čo dajú, mne som zvedavý, kámo. Takže prvé, kámo, nie je toto na nuk skôr, akože ice cream je proste zmrzlina, na nuk je popsicle, či ako, ale... No tak ja som nestihol zavoltovať. Ja som to mal urobiť z dreva, ale tento typek, kámo, ja neviem hodnotiť, ja neviem, čo mu dám. Ale tak dám mu good. Tak ja som to zás nestihol. Tento má nejaký tmavú. Dám mu OK. Niektorí typci, kámo, dostajú také veci, že to budem musieť zacenzurovať, ale však neviem. A ja. Jaké bloky držia v ruke? OK, zelené, tento tu má, kámo, že super púbč. OK. Kámo, to skadiaľ majú tieto bloky? Kámo, skadiaľ to majú? O, tento je good, kámo. Jaký legendary ja som nedal? Jaj, to niekto dal legendary. Toto čo je? Kámo, dávam super poop. Bro. To je fakt akože nič není. Neviem, koľko si zahráme kola, ale asi také 3 kola by sme si mohli zahrať tohto tu. Potom si môžeme dať ešte jeden guess the build. Toto čo je? Aby zmrzlina. Čo, babička? Mám tomu, že poop, lebo neviem, čo to znamená. Teda neviem, čo to znamená, ale neviem, čo to má byť. Kámo, toto zase čo je, typek nedostával kornutok. Kámo, dám mu, že mech. Kámo, ja to nikdy nestihnem. Kámo, toto čo je? Nemôžem dať úplne veľa roundov, lebo... Kámo, nice. Ale tento to mal... Kámo, tento to vyhral? Ja som bol 7, kámo. Ale jak to mal tento vyhrať? No nič, ideme na ďalšie kolo. No, takže máme tu voutovanie proste týchto zase. A ja zmýšľam, čo dám, kámo. Dám kraba? Nie, kraba nechcem. Tu dáme pyramídu. Neviem to úplne dobre postaviť, ale s tým by som mohol niečo uvariť. Takže dáme to zo sandu. Čo? Sandstone určite. Kámo, neviem, či to neurobím aj z tohto. To si potom zoberiem, keď tak. OK, takže poďme sa do toho pustiť. Kámo, ja som... Poďme tu pec. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15. Dobre, a toto už mi vyjde. Ja som sa netrafil jeden blok. No a tak toto... Tam to som nemal robiť 15. Ja to urobím tak 5 krát menšie, počkaj. To som nevypočítal úplne. To som to posunul o 3, že aj tu by to mal byť. Dobre, prečo som si zase vybral tému, ktorú nebudem vedieť postavať? Toto bude štvorec, nechceš povedať? Bude to taká mini pyramídka, ale to nevadí. Vieš čo, aby som to urobil ako tak väčšie, tak urobím toto. Kámo, 3 minúty. Dobre, ja sa musím snažiť začať. Poďme to tu pretapujem. Dobre, ja sa vám asi ozvem, keď to budem mať dostávané, lebo toto bude hrôza. OK, takže mám to tu nejak postavené, ale teraz neviem, ako to chcem robiť. Robím takto vchod. To tiež zastavím, to. To musím dať čo urobiť, ale neviem čo.
Čo keby som sem dal, že čestku diamantov? Aj keď neviem. Postavím sa takého faraóna, alebo čo? No takže... No takto vyzerá pyramída. Sice nie je to úplne veľká, ale však nevadí. Tak, a vieš čo som ja urobím? Neviem, či... No asi to úplne nebýva v týchto... v pyramídach, ale ja som tam proste... To sa jak buglo. Pozeraj, ja som dám do čestky. Prečo to nejde otvoriť? Sa do čestiek nedajú vložiť veci? Prečo neviem urobiť double čestku? Čo to mám takéto bugnuté? Tomu nechápem. No proste dám sem double čestky. Double čestku. Mám jednu normálnu. Ja to mám bugnuté. A sem dám proste truhlice. Čo to je za zvuky? Čo týpek vedľa mňa varí? Asi to nemôžem ísť úplne, čo? Ja neviem. Dobre, toto som pokazil zase. Vieš čo? Vieš čo, ja urobím blbosť a ja sem dám hore beacon. Jak na väčší bod. tak toto je genialita už teda. Tak to som zvedavý, čo na to povedia. Ježiš, toto som zabudol dať hore. Tento to má pekné reálne. No toto som sa tiež zabudol dať. Ja som zabudol autovať. Vždycky zabudnem autovať. OK, pekné prostredie, ale no, nie je to až taká... Tak keby to bola reálne, že kopa. Dáme mu... Dobre. Ja už sa nebudem vyjadrovať. Dobre, tento to má také Minecraftové, dáme good. To čo je? To nič nepostojí, aj dobre. OK, tak... To, kamo, čo toto má piť zase? Som zase nesiel zautovať. Aj toto, kámo, to je úplne legendary, tomu dám, vieš čo. No, idem, dám tam super poop. No, klasická Minecraftovka. Znútra to je, kámo, také divné. Dáme mu poop. Prečo tu je random armor stand? OK, toto už aspoň... OK, toto už vyzerá dobre, aspoň jak pyramída. Good, lebo tu nemáš tak dobre spravené prostredie. A teraz som tu ja. Tak, to som úplne cooked. Ja to má bugnuté tie čestky, to je najlepšie. OK, dá sa. A čo je toto, kámo? To zase čo je? Toto má byť pyramída. Tomu dám mu super pub asi. Kámo, ja si hneď budem voutovať, nebudem tu o tom mapovať. Tento tam nemá vchod, tak to je mech, keď tam nemá vchod. Nice. Tento vyhral, tento to mal akože dobré. Ale nice, tak ideme si dať ešte poslednú toto a potom dáme ešte guess the build. No, takže ako dáme tému? Vec, no ja to nechcem moc. Rainforest vyzerá dobré, akože. Oni chcú Dinosaurus. Ja som dal Rainforest. Asi pôjdeme Dinosaur. Jo, Dinosaurus. Tak to už bude trochu ťažšie, kámo. Robím nejakého T-Rexa. Dačo také. Zoberám si takúto zelenú. Si zoberám aj vlnu. Ešte čiernu. Čierny konkrét a idem nejak urobiť základy. Takže on má takéto nohy, dajme tomu. Neviem, či ich také má, ale však nevadí. No kamo, vlastne jak Tyrannosaurus. Hrubú nohu bude mať. Neviem, jak mu mám urobiť nohy. Kam toto bude vyzerať strašne. Kam toto bude vyzerať, že hrozne. Ale viete čo, mne to nevadí. Tak tomuto postavám až hore. Ja neviem, či sa mi sem mestí takýto veľký. Už len 4 minúty, kamo. Tu stávam chvíľu. Ja mu robím ako telo.
urobím, tak. Počkaj, urobím druhú nohu. To môže byť tak tu, nie? Keď som urobil. Tak, a ešte takto, nie? Takto. Ale tak to som zvedavý, jak mi votujú. Lebo ja akože som dinosaurus, akože nikdy nestávam v Minecrafte. Takže uvidíme, jak to tu postavám. Toto bude dosť ťažké. Inak, ak sa vám tieto videá ľúbia, tak bol by som rád za každý like a za každý odber. Keď tak si zapnite aj zvonček, veľmi ma tým podporíte. Lebo som len taký začínajúci youtuber. No a teraz neviem, čo mám robiť. Počkaj, tak. Kamo, ale to bude vyzerať jak človek. Kamo, ja to nestíham reálne asi. Ja to nestíham. Ja mám 2 minúty 30. Tak teraz budem dať speedrun. Teraz zavolám vás, keď to budem mať. No, nie zavolám, ale ohlasím sa. Takže ja som taký tupec, že som zabudol, že ja vlastne nemusím vyplňať vnútro, kámo. Tak to som dobre pokazil. Ja vlastne toto nemusím celé vyplňať. A ja som to tu robil, kámo. Tak ja som dobrý. Máme minútu 16, no že toto stihnem. Kamo, ja už musím začať robiť hlavu. Kamo, tak toto urobím z toho taký mím, pozeraj. Takýto krk mu urobím. Tak toto bude dinosaurus trošku s menším telom. Minúta, kamo, ok. Speedrun rýchlo, aspoň ústa mu urobiť. Nie, kamo, ja to nestíham. Chlape, sorry, budeš mať trochu menšie ústa. Rýchlo biela a červená. A tak tomu robíme zuby. Kamo, ja neviem. Kamo, toto bude vyzerať hrozne. Kamo, to sa mi ani nemôžem dať na ten YouTube. 15 sekúnd. Kamo, tak ja som urobil z toho monštrum. Kamo, ja chcem vidieť, kamo, čo povedia na moje. OK, celkom pohode. Lepšie, jak je. Ja už som mal taký dobrý nápad, a ja som to nestihl dostať, lebo som to stával jak povedz. A na by som... Ty vole, sa musím naučiť. Kamo, čo to je, kámo? Dám mu mech. Čo to je, proste? 64 miliónov. Ty vole, tak toto je akože epic. Sa mi ľúbi. Neviem prečo, ale... Kamo, jak to stihol? Tak toto je možno legendary. Reálne tu asi... Keď ja dám znova epic. Čo napísal? Kámo, to som ja. Kámo, kúkaj na to. Kámo, tak to sa zvedajú, čo mi dajú. Typek dáva mech. Jak môže dať mech? Však, kámo, to je hrôza. Toto je ešte možno horšie. No tak toto neviem, kámo. Dám mu mech. Jak toto stihol? Kámo, epic. To sú dosť dobré stavby. Akože dosť dobrý buildery. Legendary dal niekto. Ani sa nečudujem. To zase čo je? No toto je nejaký drak, nie, to nie je moc oné. Dám mu good alebo epic? Dám mu good. OK. Toto dám good tiež.
Ale to fakt len ja som mal také hrozné. Ja som myslel, že dobré ostatní budú mať nejakých menších, ale... No, niečo takéto som mal pláne urobiť a ja len som to nestil. Ale dobré, týpeček. OK, nice, tento vyhral. Kamo, ja som bol 6, ak som mal byť s týmto 6, neviem, ale... Tak poďme si dať ešte jedno kolo od toho... Guess the build. OK, takže sme tu. Týpek má tému nejakú. Si vyberá a my to teda guessujeme. Kamo, neviem moc dobre po anglicky, takže... To bude dosť ťažké. Môže to stavať? A mu tak ale týpek nestával, no tak to je frajer. Môžeš stavať? Kam? Tak toto je fakt najďak. Ja sa vám ozvem, keď to bude niečo stavať. Kamo, OK, už dačo začal stavať. Máš minútu, brácho, je to niečo červené. Kamo, I. Čo to je, bro? Ja, OK, zabudol som sa vám toto. Ale bolo to chili a... Kamo, neviem, anvil, furnace, alebo... Clownfish. Dám si furnaceku. OK, takže zoberieme si... toto. Ideme si niečo postaviť. Tak. Typek to už gesol, tak to je frajer. Ja nebudem dobrý v gesovaní asi. Dobre. Ja neviem, či by som to gesol, keby som to reálne, že ja hral. OK, teraz urobím plamene. Takže toto je podľa mňa dosť ľahká téma. Ježiš, nie takto. OK. Nestiel som to úplne dostávať, ale dobre. OK. Poďme sa pozrieť, čo postáva týpek. To je zase nejaký týpek, čo nestáva. OK, už stáva. A poď, ukáž sa. OK. Dobre, chcel som povedať oblak, ale to asi oblak nebude. To čo je? Keď niekedy nechápem fakt, čo ty jaj, aha. OK, tak toto ja negesnem podľa mňa. Čo to je? Ešte dlhé slovo strašne. Týpek. What? To tak nedogesne. Kámo, neviem. Čo to je? Ja ani po slovensky neviem, čo by to mohlo byť. Netherite by asi sedel, ale... To čo je? No tak brácho, to chcem vedieť, čo bolo. Security cam... Toto má byť kamera, tak čo je toto? No to som nepochopil. Akože...
Dobre, tak tu sú dva problémy. Neviem stavať, neviem to rozoznávať. A niekedy neviem ani toto. Ako sa to povie po anglicky, tak to je trochu kúkt. Čo však stavaj majú? Dobre. OK, typek začal. Mhm. Mm. Čo je? Wait. No to vyzerá jak jedna rozjeta, ale to nebude jedna rozjeta. Čo? Teda ja som blbec. Kamo to... Kamo... Ja som si pomýlil horse a unicorn. Tak ja som dobrý, skončil som 5. Kamo, tak to som tak pokazil. GG. OK, takže toto je už bohužiaľ koniec videa, ale dúfam, že sa ti toto video zapáčilo a budem rád, keď dáš like a odber a vidíme sa na budúce.